Ahojte priatelia, vítajte pri novom videu. Dneska tu máme veľmi zaujímavé auto a ideme si urobiť malú testovaciu jazdu a pár záberov vozidla a nejakú tú rekapituláciu. Takže priatelia, sedím v Lexuse IS 250 z roku 2007, 153 kW, 200 koní. Kilometrový priebeh na aute je 130 000 km a hneď od začiatku sa cítite veľmi komfortne. Veľmi mi toto auto pripomína C-čkový Mercedes a jeho komfort jazdy. Myslím, že to auto je veľmi spoľahlivé a nie je tu žiadne turbo DP filtre alebo zložité systémy. Možno, že rozvody sú zložité, ale je to celkom fajn. Auto je veľmi tiché, má veľmi slušnú výbavu. Medzi ňu patrí aj vyhrievané a chladené sedačky, dvojzónová klimatizácia a keyless entry, bezkľúčové štartovanie, zamykanie a odomykanie. A musím podotknúť, že hliníkové alumíniové disky na tomto Lexuse sú veľmi lightweight, čiže veľmi ľahučké. Takže inžinieri v Japonsku mysleli na veľa vecí. It's very quiet. Je tu veľmi ticho. Nepočujeme proste skoro žiadne hluky, iba vlastne nerovnosti a pneumatik. Máme tu rekapituláciu, takže určite kupovať benzínové modely IS 250 a ISF 5 liter, vyhýbať sa dieselovým modelom a kupovať hlavne vozidla v strednej cenovej hladine. Ceny sa pohybujú od 5000 do 17 000, kde najlacnejší model má ponad 286 000 km a za 17 000 dostanete model s 57 000 prebehom po facelifte. Plusy vozidla, hlavne spoľahlivosť, žiadny DP filter a turbo, čiže veľmi jednoduchá údržba a veľmi dobrý prístup k niektorým dielom, vynikajúci komfort vozidla, vynikajúce odhlučnenie vozidla, veľmi veľa elektroniky, bezkľúčové štartovanie a chladené sedačky, tak ako aj dvojzónová klíma.
nevýhody vozidla. Je ich tam určite viac, hlavne pri dieselových modeloch, kde sa vyskytujú problémy s hlavami motorov a Denso piezoelektrickými strekovačmi. Je tam veľa vecí, určite si to naštudujte, ale vlastné skúsenosti motor D4D neodporúčame. Ďalšia maličká nevýhoda môže byť to, že nie sú aftermarketové druhovýrobné diely, aj keď v poslednej dobe už sa začínajú objavovať nejaké náhrady z Číny. Ako to je s kvalitou, nevieme, originál diely na Toyotu sú troška drahšie, takže tých výhod má to auto určite oveľa menej a týchto vozidiel je na trhu málo, takže aj súčiastiek bude veľmi málo.